Takže ľudia, vítam vás z Modlor pri prvom videí na hru The Lord of the Rings Conquest. Dá sa hrať multiplayer aj singleplayer, ale my budeme hrať singleplayer. Môžem trochu zvyšiť audio nepatrne. A nemusím. The Lord of the Rings, čo ja viem, tak má hry iba RPG alebo strategické. A vlastne ešte máme potom LEGO, hej, ale tak to sú také hry. Vlastne budeme hrať za dobro alebo za zlo, Rise of Sauron alebo War of the Ring. V začiatku musíme iba War of the Ring, až potom vlastne keď to vyhráme, tak sa nám odomkne Rise of Sauron. Rozhodol som sa, že každú misiu budem robiť po jednom, takže toto prvé video bude o Helmov žľab. By sa to malo asi preložiť, neviem, ja tomu budem hovoriť Helm's Deep alebo Helmov žľab. Pretože Helmov žľab, alebo jak by to malo byť po slovensky. To je jedno. Môžeme začať. Vlastne o príbehu z Lord of the Rings moc neviem. Iba trochu, no ale tu máte ukážku, tak si ju vychutnajte. Vlastne tieto ukážky budú na každom konci a začiatku misie, sú to vlastne vystrihnuté videá z filmu. Vlastne teraz zo začiatku si môžeme vybrať iba Archera a Variora. My si dáme Variora, pretože ja toho vieme lepšie, tu máme mapku. Vlastne začíname tu, musíme najprv ubrániť toto. Potom pôjdeme tuto do kráľovskej pasáže, tam si vyberieme Aragorna. Ale vlastne, no to poviem neskôršie a potom ešte toto budeme musieť všetko vybiť. Môžeme začať. Ohľadne toho Aragorna, vlastne na konci o nejakej misie si budete môcť vymeniť tohto obyčajného bojovníka za nejakého hrdinu. Nepamätám si, že by to bolo niekedy nejako inak. Toto budeme mať na konci Aragorna. A to bude asi všetko. Tak, vlastne máme tu ľahký úder, potom točenie, takže stredný úder a ťažký úder taký. A keď podržím shift a vlastne v pravom dolnom rohu máte jak taký meč ohnivý, tak to keď bude nabité, tak to môžem vtedy použiť, aby mi začal horieť môj meč. Takže to bude dávať oveľa väčšie poškodenie. Vlastne toto sú ešte len Uruk-hájovia. Sú ešte len Uruk-hájovia, vlastne najslabší. Úplne, že najslabší v celej hre, takže sa ich teraz ich budeme dávať jak nič, hej. Vlastne však ten prvý level je vždycky ľahký, aj ten druhý není zrovna ťažký. Od toho tretieho to už začína byť celku sranda. Tak to, vlastne máme 30, mali sme minútu a pol vydržať, iba toto ubrání už iba 29 sekúnd. Leť ptáčku. Do nich. Nie, oni sa množia jak kráľčkovia. Zaječkovia. Respektíve. Ale nikto tu není, to sa ti zdá. No, čo ďalej? Ježiš, toto je taká hnusnejšia misia, máme pozabíjať týchto čperersov. Neviem, ako by sa to mal vyslovovať. Ja im hovorím ohňonosič, tak je to krajšie. Ale je tu dosť, si pamätám. Utekaj, vlastne zhral som to už dosť dávno, akurát tento diel točím tretíkrát, pretože chcel som urobiť akože začiatočný, že bol dvojdiel, lenže môj extrémne fajnový movie maker mi to nedovoluje, pretože keď má video viac ako pol hodinu, tak mi to nechce spracovať. Takže ak viete nejaký ľahký, dobrý program na takéto spracovanie videa, tak mi napíšte do komentu.
aby som si ho keď tak stiahol a vyskúšal. Tento mi mierne prešiel cez hlavu. Ty, kam by si išiel? A teraz rýchlo ešte jeden toho zastaviť. Tak, to bolo rýchle. Teraz ešte jeden toho zastaviť. Skap, ešte je tu. A ešte raz. Ešte sú tu stále, sa množia. Ale jeho nezaujíma nič iné, ako aby vybuchlo hento vlastne. Ja ho proste zabijam a jemu je to jedno, hlavne aby sa dostal tam, vidíte? Tomu hovorím, splním si svoj job až do konca. No teraz mám ísť do kýpy, takže uníte. Urugájoja. No poď, poď. Šplaj. Nič pomalý. Dokonca aj ten Urugaj špatný ťa predbehne. No. Máme takú mini. A meteority. Piu. Ale nie. Z toho len obyčajné kapitoly. Už mi šíbe. Jak sa tomu povie. Obyčajné. Obyčajné šutre. Inka, minka, čo inka, mink. Aha, už jem. Už chápem, prečo máme ísť naspäť do tvrze. Šprintuj, Foreste, šprintuj. Vlastne hráme to na najľahšej obťažnosti. Defend the main gate. Dobre. Vidíte, vlastne toto je tá hlavná brána. Hráme to na najľahšej. Aby si... tu ich je. Ale oni pôjdu, oni sú, to sú iba Urugajovia, že? Ty budú padať jak nič. Je jedno, ako máš kvantitu, vždycky bude lepšia kvalita. No, 17 hitov, dobré, ja. Ty 30, poď, 30, 40, ty vole, krása, poď, 50, 57, 8, nie, dobre, nevadí, krása, 58 hitov, a som panko, ale v celku dobre si ďaleko držíme od main gate, tak to, pober to tu, a teraz čo ideme, ďalší strike, no, už mám 20, dobre, ja, 31, 33, poď, nie, škoda, 35, to je tiež pekné. Však ich, už ich morž. Teraz som im zabil to 30 miest, minimálne. Keď som 54, to minimálne 100 som ich zabil len hen tak. Takže okolo, cca teraz som ich zabil okolo 250, si myslím 300. Ujúhaj ho, to je málo, no. Teraz máme za Teodenom. Neudem, čauko. Čo je vlastne ten, to ten blbec, ups, ja som ťa zhodil, že? Sorry. Čo je ten blbec, ktorého ste mohli vidieť aj change class, nemôžem už na scouta? Ne, škoda. Ja chcem tohto. Dobre. Vlastne naľavo od minimapky, naľavo hore, aha, tu máme ísť opačne, mám jakéby, že X9 a helma, to znamená ako, že úroveň jakéby toho hráča, ale keby, že skapen, tak ideme za to trojky, či od kokatky. Tu budeme mať zabiť pár off. Čau, Teoden, som u teba. No sa, už som ťa očakával. Kill the officer. Yeah. Vlastne oficeri to sú normálni válečníci, jak my. Čau, brate. Výborne, 13 hitov, to bolo dobré. Whirlwind. Moreš, jak sa obranuješ, jak postihnutý. Čo máš proti mne? Čo máš proti Skánom? Oni sú moji bratia. Čo, tu sme mali nejakého variora, že? Na zemi. Borne. Aha, očkaj, toto je archer, čo? Vieš čo? Skáp. Tak to bude lepšie.
Ty Skáp, dobre, ty neotravuj mojho kamoša. Urobil by si mi láskavosť, Skáp. Skáp. Ježiš, že sa obraňuje jak majster Shifu. No, ale mi je mu to na nič, keď ho teraz... On sa zase obraňuje. Ty vole, no. Teraz ťa už rozciplujem. Chápete? A zas. On sa no, sáva. Retake, dipping ball. Áno, chcem hrať za Aragorna. Čauko, Aragorn. Odchádzam od teba, Tailman. Dobre, čau. Hej sa. Ty vole. To je ostrosovec Aragorn. Vlastne F-kom môžeme hádzať díky. Na zelená ukážka. A je po ňom. Vlastne môžete uvidieť na mému chrbáte za chvíľku. A už vidíš, už ju tam máme. Teraz vystrelíme. A už ju tam nemáme. O, kritický zasah. Hetka. Vlastne. On má jakoby také... Death Sword, alebo jak sa to volá, neviem teraz. Ale čítal som The Sword of the Dead, sa mi zdá. Vlastne, že akoby povoláva mŕtvych, jak vidíte, on nemá ohnivé kúzla, ale má také zelené, by sa dalo povedať, také. No, počkaj, I believe I can fly, čo? Výborne, 21, 22, 25, 27. No, teraz ma tento Urukhai na chvíľku zložil, ale som... No, leď, prosím ťa. Čau. Ale Urukhaiovia, vy čo? Nemáte čo robiť? No, tu máme palisádu. Čau, palisáda. Čau, Grunt. Aha, tu už máme normálne, že bojovníka. Ó, normálne až ten bojovník sekol. Vlastne, jak vidíte, ten Aragorn je dosť veľké OP, ale na Gandalfa to aj tak nemá. To bolo úplne, že epic. Jej, no, teba vyvediem odtiaľto, lebo tu môžu hrať, tu môžu byť iba Urukhaiovia. Toto zase bude chvíľku trvať, dokým to kapturujeme. Vlastne máme to celé obsadiť, že vlastne tu nikto nebude, oni sa furt rodia. Morem, mamka, stop, hej, už si ich poradila viac než dosť. Ty vole. Oni musia byť asi všetci bratia, keď... Však to už im museli dojsť mena. Tej máme, to už všetky mená z kalendára musela. Vlastne, rok má 365 dní a už som ich minimálne 600 tých Urukhaiov zabil. To znamená, každý Urukhai by mal... Nie, to chcem povedať. Každý vlastne... ten Urukhai, minimálne jeden musí, ktorého som zabil. Ne, to proste jedno, proste... musia sa im striedať, opakovať mená. Ty dobre, mama by zavolala Honzičku, poď sem, prišiel by traja. Čo, to by som si dal, že otec, Honzičku, donies mi pivo, a prišiel by tri piva. A doniesli by tri piva. To bolo aké kruté. Neviem, prečo ma napadlo zrovna meno Honzičku. To nevadí. Dobre, jednu máme, máme ísť aj na druhú. Trochu mierne seky, ladí. Nazývate to. Počkaj, to tu nikto není? Dobre, tak kapturujeme, rýchlo. No, leď ptáčku. Tak ptáček neletel, dneska sa mu nechce. No, vyletel to, kšakša. Tak to si ich budem držať od tela. Ale ty ideš dole. Aj ty. Idete dole. Choďte naspäť. Aj ty choď naspäť. Naspäť choď. Ó, ale ten letel pekne, ten Warrior. Škoda, že som akorát na ňa nemal záber. Výborne. Tu už ešte defend the bridge a vyhrali sme. Ešte máme vlastne defendovať 1,5 minúty toto. Tým, že už som natáčal tento diel tretíkrát. Takže už to len celé naspáme. Dobre, toto máme udržať minútu a pol, to bude rýchlo. Vlastne teraz tu budú najazdovať milióny ich. Mhm. Jak ste videli, tá balista je urobená tak, že vlastne, že
aby to nič neničilo. A hop, vidíte, je hore a akože tam to zmizne takde. Nevadí, odpustíme to, predsa len není to zrovna nová hra. Kedy vyšla táto hra? Čakaj, nemám tu niekde ten obal od nej? Kde je, kde je vôbec ten obal? Čakaj, no neviem, je to je mi to jedno. Defend the bridge, a čo asi robím, more? Defend the bridge. Uf, no nič, ideme to tu preradiť trochu, hej, to chaláni, toto sa nepatrí. Ja som pozeral na party dvoch, a my si došli 200. Ty vado. Ich mamka musela byť pekne. Čisto teoreticky, každých 9 mesiacov trvá jedno porodenie. Vlastne ich mamka je Saruman, že? Fuj. Keď sa tak vezme. Ale detičky. No, ale 9 mesiacov a 300×9, no nechci sa mi počítať. Ale proste, ich mamka bola veľmi plodná. Teda Saruman respektíve. Takže ich vytvoril Saruman, ak si dobre pamätám podľa diela. Výborne, po ňom. Dobre. Vyhrali sme epickú pichtku o helmu v žleb alebo Helm Steep. Výborne. Tu máme ukážku epickú, ďalšiu. To zabili s tými koňmi, no. Áno, keď sa tak vezme, tak Sauron a Wormtong o nich vytvorili. Takže mamička a mamička. Či otecko a otecko. Fuj. Predstavte si to. Si teraz ich zabijeme v Isengarde, ale to bude až ďalšom videí. A to, to sú tí Uruk-hai-hoa. Fuj, oni si neumývajú zuby. No, fuj. Nehygienické. Ale my túto ukážku už nechceme vidieť, pretože tu si necháme až na ďalšie video. No, áno, video, dobre som povedal, už v kopcem. Toto vlastne budeme s Gandalfom budeme navštíviť Sarumanka, pôjdeme sa spolu porozprávať. Dobre, mňa to nezaujíma, hej, ja to chcem zrušiť. Vlastne už to môžem vypnúť. Dobre, takže ľúči sa s vami z Modlor. Čaute.